Vznik myšlienky na vybudovanie takéhoto ihriska sa zrodil v našich hlavách zhruba pred 3 rokmi, keď sme vedľa vybudovali petangové ihrisko a 2 pingpongovými stolmi a rozmýšľali sme, akým ďalším športoviskom by sme mohli obzvláštniť tento športový areál. Keď sme videli, ako do tohto športového areálu prichádzajú ľudia všetkých vekových kategórií a ako sa to tu užívajú, tak sme sa rozhodli, že jednoducho musíme tu vystavať ďalšie športovisko a slovo padlo na nejaké workoutové ihrisko, kde sa bude dať zacvičiť. Takže to workoutové cvičenie opäť udeli možnosti našim žiakom, a to nie len našim žiakom, ale aj širokej verejnosti, pretože tento školský areál je sprístupnený aj verejnosti. A okrem toho, že plní účel pohybu pre tých, ktorí pohyb vyhľadávajú, je to ešte aj nejaké estetické spestrenie tohto areálu. Málo kto si spomenie, že pred 3 rokmi na tomto mieste, kde dnes je postavené toto ihrisko, boli haldy hliny. Takže prvým krokom bolo hlavne odstranenie tohto stavebného odpadu, vyrovnanie ihriska a vyrovnanie terénu a následne vysadenie trávy. A až následne, keď sa nám to spolu s pani riaditeľkou podarilo zrealizovať, sme sa začali pozerať po rôznych grantových a externých výzvach, vďaka ktorým sme mohli získať externé finančné zdroje na to, aby sme mohli pomaličky, krok za krokom, stroj za strojom nakúpiť tieto cvičiace stroje do tohto fitparku. Dobrý deň vám prajem všetkým. Aj napriek takémuto veternému a mierne daždivému počasiu som rád, že ste sa nám prišli pozrieť a prišli ste nám pomôcť otvoriť toto nový fitpark. A ešte by som poprosil pani viceprimátorku o pár slov. Ďakujem pekne za slovo. Tak ja som sa prišla naozaj potešiť, lebo keď nám v meste pribúdajú športoviská, tak aby mohli sa deti hýbať, aby nesedeli pri počítači, ale aby mali motiváciu prísť na vzduch a rozhýbať svoje telo, tak toto je pre nás ten najdôležitejší cieľ a ja si myslím, že toto bude lákať deti i dospelých na cvičenie a chcem vám pogratulovať k tomu, že sa vám takéto pekné dielo podarilo. Som rada, že nejakou malou troškou prispelo i mesto Košice z Fondu zdravia neinvestičného fondu a budem sa tešiť, ak to budú ľudia vyhľadávať a ak to bude správne a efektívne využívané. Gratulujem vám. Zdravím, ja som Daniela Tumidelská, som členkou Hypestage týmu. My sme vlastne športovci, ktorí sa venujeme street workoutu, respektíve kalistenike. A tomu športu sa spolu už venujeme nejaké 4 roky, možno aj niektorí viac. A dnes sme boli pozvaní tu na ihrisko, ktoré je naozaj nádherné, farebne lákavé pre deti, takže verím, že dostaneme sa k tomu, že deti budú cvičiť viac a viac a menej sedieť pri počítačoch. No a mali sme príležitosť tu ukázať vám nejaké základné prvky, ktoré my používame bežne na všetkých tréningoch, aby sme dosiahli základnú silu. A taktiež sme vám ukázali aj prvky, ktoré sú už náročnejšie, vyžadujú si tvrdší tréning, viac disciplínu, väčšiu trpezlivosť. Takže veľmi sa tomu teším a v mene všetkých, ktorí budú využívať toto ihrisko a tento druh cvičenia vopred ďakujem rade školy, ktorá zabezpečila práve tento fitpark. Preto by som sa dnes aj touto formou poďakoval všetkým, ktorí nám pomohli pri vybudovaní tohto fitparku akýmkoľvek spôsobom. Nestáva sa totiž veľmi často, že vznikajú takéto športoviska pre ľudí, kde príslušné samosprávy neprispejú ani centom do ich vybudovania a 80% z týchto zdrojov sa nám podarilo získať z externých finančných prostriedkov, čo je veľký úspech. Osobne si myslím, že tento areál má ešte obrovský potenciál a ja verím, že sa budú postupne budovať ďalšie a ďalšie športoviska pre ľudí žijúcich na stredisku Ťahanovce. Takže ešte raz v mene všetkých vám veľmi pekne ďakujem a prajem tomuto fitparku veľa cvičiacich a spokojných užívateľov.